Takže dneska je romská zábava tu na Tottenhame v Londýne. A hraje tu dneska Gypsy Daniel. Poďte so mnou. Ja vám ukážem, kde to je. Tu je štadión. Tu je štadión. Tu je taký bar. Tu na vnútri, hej. Sorry, guys. Poprosím o vzdielanie. Si môžete dať kebab, sa môžete nájsť. To je otvorené do 3. do rána, takže tu sa môžete najesť. Robia tu veľmi dobrý kebab, super. Kebab šič. Tu je usporiadateľ. Nemáte tady nejaký prvný? Yeah.
Yes, ladies and gentlemen, bye, see you tomorrow.